Krásny deň vám prajem. Konečne sa ideme pozrieť do Gibraltáru, ale skôr ako tam pôjdeme, tak vám poviem ešte pár informácií, čo sa dialo posledné dni. Takže my sme sa presunuli z Valencie do Gibraltáru. Ten presun trval 2 dní, pretože sme ešte sa museli zastaviť jedno mestečku, ktoré sa volalo Mocha Car. Tam sme vlastne riešili španielskú plynovú fľašu, o tom bude ďalšie video takisto, alebo teda nie ďalšie, ale jedno z videí, ktoré budeme dávať na tento kanál, takže kľudne si dajte odber, ak ste ešte neurobili, aby vám neušlo žiadne ďalšie video. No a späť k tomu Gibraltáru, čiže plán bol taký, že piatok prídeme do Gibraltáru, čo sa aj stalo. Maruška, ty čo zbieraš? Jahody? Máš druhý zbier? No, tu sa stalo jedno veľké nešťastie, pretože som mala plnú krabicu mušli a tá krabica bola tak plná, že sa nedala ani zatvoriť. Teraz je prázdna, viete čo to znamená? Že musím ich zbierať znova. Najskôr som ich zbierala na pláži a teraz ich zbieram v kufri. Áno. Nečakali sme, že tá cesta na Gibraltár bude samý krúhač za krúhačom, že? No. A proste tá garáž si to odnesla. Všetko sa to zosypalo, jedine tie bajky prežili proste, inak všetko je úplne inde. No dobre, tak poďme to upratať. Mám program na večer. A sobotu, nedeľu malo byť pekné počasie, slniečko, príjemne teplúčko. No to sa ale zmenilo, pretože sobotu sme sa zobudili. Bolo také polooblačno, hlásili silný vietor aj sobotu aj nedeľu, takže lanovka bola zavretá na Gibraltár. A ešte okrem toho sobotu asi tak pol dňa, ale že poriadne pršalo. Takže z toho nič nebolo. My sme sa rozhodli, že sa presunieme a pôjdeme na Gibraltár pondelok alebo útorok. A to sa vlastne aj stalo. Presunuli sme sa do takej malej dedinky, ktorá je asi 25 minút od Gibraltáru. Ja vám sem takisto dám aj informáciu, že kde to je, pretože je to zelená ikonka na Park 4 Night. Je tu servis, sú tu služby, parkuje sa zadarmo a tak ďalej, pretože v tom prístave pri Gibraltári, tam sa platí 15 eur na noc a parkovať sa tam môže len 72 hodín. Takže sme sa presunuli, reku, prečkáme proste to horšie počasie tuto a potom pôjdeme pondelok. No, teraz máme pondelok a počasie nám nejak extra nepraje, je zamračené. Zajtra má byť tiež zamračené, to bude útorok, 17 stupňov obi dva dní a potom od stredy má 3 dní pršať. Takže proste kašleme na to, nebudeme nejak vyčkávať, ideme pozrieť ten Gibraltár. Kúpili sme si vlastne vstupenky, stali 37 libier na osobu, ale je v tom vlastne lanovka, tam a naspäť a plus rôzne atrakcie, ktoré vám ukážeme vo videu, ktoré sú tam a rozhodli sme sa, že si to celé proste prejdeme. No a to bude všetko. My si ideme urobiť servis a presunieme sa na Gibraltár. S týmto klínom mám trošku problém, pretože je to tam trošku ako keby po strane ten závit, proste tá matka sa nemá o čo zachytiť a musím to robiť rôznymi takýmito kliešťami a tak ďalej, aby to išlo, takže je to celkom panta. A vybavené, trošku som sa zapotil, idem urobiť ten servis. Dobre, dobre. Tak ideme urobiť servis tohto parkoviska a presunieme sa tam dozadu. Akurát tam niekto je, tak chvíľočku počkáme a ideme. Pozrieme sa, aký je tam adaptér. Kde je voda? OK, voda tu není. Není tu voda? Nie. Ty robíš nie, vodu tu nevidím. Je tu. Tu asi bola voda a není tam voda. Vylejeme šedú, vodu si doplníme v prístave. Dobre, majú tu zlý spad urobený, takže to musím trošku zmeniť.
A musím s dronom pristáť, lebo niekto múdry si nevšimol, že tu niekto dronuje. To je ten Nemec, čo ho hentam vedľa nás parkoval. Snáď už na 55. krát to bude dobre. No to bola riadna chujovina toto. Ole. No, hurá. Väčšina tých vyleviek má proste urobený spád. Takže keď zastavíte hoci kde kúsok od tej vylevky, tak proste to pekne tečie do tej diery. Tuto je to urobené až moc rovno. Čo samozrejme karavany si určite ocenia, keď je nejaký parking, že až rovno. Ale nie, vylevka predsa. No a vlastne nevylejem tu ani záchod, lebo ani ten nemá vodu. Takže ho nemôžeme umyť. Nevadí, vylejeme šedú vodu a valíme do prístavu. Toto je názov tej dedinky, kde sme boli. Ja som tu, čaute. Jasné, jasné, Katka je tu. One man show. Yes. No tak máme to teda vybavené. Vlastne to nemáme vybavené, lebo však niektoré veci nešli. Ale potom si všimol, že vlastne aj na Park Fortnite v appke malo toto miesto hodnotne nejakých 3,7 alebo 3,8. Takže môže to byť aj preto, kto vie, ako to tam veľmi funguje. Prichádzame na parkovisko pre karavany do prístavu. Si len zoberiete listoček a potom, keď budete odchádzať, tak tuto je PlayStation. Zaplatíte 15 eur na deň a pokračujete v ceste. Chceli sme si urobiť servis, ale ten si robiť teraz nejdeme, pretože... Každý beriem kameru. Je tam 1, 2, 3, 4, 5 a 6 obytka tam ide teraz. Je tu strašne veľa obytiek zaparkovaných. Takto popri prístave a potom ešte za tým je veľké parkovisko a je tu iba jedno miesto servisné, takže si urobíme servis potom, keď sa vrátime. Sme sa rozhodli, že toto miesto bude to správne. Aj keď budeme ešte robiť servis a je možné, že nám ho potom niekto vyfúkne, ale nevadí, je tuto z miesta. Keď sme prišli piatok, tak v tejto časti hneď pri prístave bolo možno nejaké jedno miesto voľné a to bolo presne pre nás. Máme zaparkované, dáme si ešte kavičku do takýchto pekných šálok, čo máme z Tenerife. A vyrážame tak ako priatelia, pohodlne sa usadte, dajte si kavičku s nami, alebo nejaký čaj, alebo niečo pod zub, lebo toto bude asi trošku dlhšie video, ak vám chceme ukázať čo najviac z tohto pekného miesta. A už to mravčí. Počasie zatiaľ celkom praje, malo byť zamračené, ale zjavne sa to tu mení a človek tomu nemôže veriť. Napríklad pozrite na tú skalu. Tak tá je úplne v oblakoch a ešte idú aj celkom rýchlo okolo nej, takže uvidíme, čo nás čaká. V cene lístka je zahrnutý aj nejaký shuttle bus, ktorý vás odvezie od hraníc vlastne po lanovku, čo pravdepodobne aj využijeme teraz, pretože ťaľto pešo po lanovku je to nejakých 50 minút. Ako radi by sme sa aj prešli, ale chceme si tam popozerať tie rôzne vestičky, takže chceme ušetriť čas. Ak to bude možné, tak pôjdeme tým autobusom. Takto vyzerá typická gibraltárska ešpezetka. GBZ. Tuto je ďalší parking, je tam výška 3,5 metra, o tom ale nemáme žiadne informácie. Ale videl som tam nejaké také obytné dodávky zaparkované. Pred nami je hraničný prechod. A tadiaľto sa preukážu chodci. OK, tak najprv sme prešli Španielsko a teraz ideme na Gibraltarskú kontrolu. Konečne sme prišli do nejakej krajiny, kde aj niečo rozumieme, že? No, asi tak po dlhom čase. Všetko zrazu po anglicky napísané, tak to rozumieme. No, už aj španielčiny sa trošku chytáme, ale tak fakt, že trošku iba sa tak obchádza. Is this ticket valid for a shuttle? They call me. Oh, from there? Yeah. OK. Thank you. Takže nás poslal tuto niekde. Cestu. Možno, že keď pôjdeme odtiaľ, tak pôjdeme pešo. Nepôjdeme týmto shuttle busom. Uvidíme. Ako nás budú nohy boleť. Tak. Tak toto tu zavreli, čakajú ľudia, čakajú auta, kým vzlietne alebo pristane lietadlo. Ja sa strašne teším, pretože tento úkon som videla iba v dokumentoch a strašne to túžila vidieť naživo, takže sa mi splnil malý sen. Dostali sme takýto perfektný, zábavný autobus, kde sú popísané rôzne atrakcie a možnosti, ktoré tu môžete vidieť. So super šoférom, ktorý je totálne akože happy man, pretože je strašne vtipný. Tak uvidíme ešte, čo nás čaká počas jazdy. Šofér, aký veselý si asi dal pivo, keď sme čakali 10 minút na ňu.
dobré, cena nafty 1,10. Dá sa sem ísť obytkom? Dajte vedieť, ak príde. Dobre, dá sa sem ísť obytkom. Á, je tu obytka. Ale ako to funguje? Môžete sa normálne prísť a proste tu jazdiť? Krásne to tu majú, že? Áno, áno. Nádherne. No, aha, Trafalgar. Trafalgar, Sports Bar. Ale super. Kokos ten válik. Tu obiehala tá zľava správa. Kruhač. Sme tu? Tak, tu sa ideme kivovať. Ticket máme prepaid. Ťažkých 6 minút pred nami. Ja nemám rád lanovky. Ja zase veľmi. Nemám sa asi veľmi dobre na lanovky. To zvládneš. No keď ide na akom kabliku to drží. To sa nepozerá na ten kablik. Dobre. No to čo? Jep. Yes. Okay. Do you have it? Yeah. You need to see it. Okay. To get it. Not bad. Okay, that's fine. Perfect. Yeah. Thank you very much. Thank you. Yes, wait a second, okay? Sme sami v kabinke. Nie, no teraz sme sami, ale nebudeme. No, nebudeme. Počkaj, dám to naspäť ešte. Full house. We have a small gift shop where you can purchase a range of souvenirs. An audio tour can be downloaded to your mobile device using the QR code issued at the ticket office via our free Wi-Fi. It will highlight points of historical interest as you wander the terraces. No, tak nie je to až také zlé, táto je celkom príjemná. Je pomaličky. Stojí to sa asi dole. Oho. Takže ste tiež, keď budete doľa, tak ideš doprava. Thank you. OK, OK, cheers mate. Povedal, že ruksaky si máme dať dopredu, nie dozadu. Asi to bude kvôli tým opiciam. Tak máme tu hneď privítanie. Čau. Toto bude ten suvenír obchod. Proste magnetky si kupuješ v bare. Tak pozerali sme ceny tejto reštiky a vyzerá to ako celkom pôjde. Možno sa sem pôjdeme nájsť. Pozývam ťa minimálne na kávu. Na kávu, no. No ale ako aj obedík tam vychádzal do nejakých 15 libier. Hej. Takže ako celkom v pohode. Pekný výhľad, čo poviete? No musím uznať, že to tu majú dobre vybudované. Nádherné to tu je. Toto by mala byť Afrika, toto by mala byť Európa. Pre tých z vás, ktorí náhodou Gibraltar nejak extra nepoznáte, tak sú tu voľne žijúce opice, napríklad takto. A sú tu úplne všade. Dôležité spomenúť, že ich nesmiete krmiť. Treba si dať pozor na veci, čokoľvek môžu prísť, proste nebudete to čakať, schmatnú vám to, ujdu vám s tým a zrejme to už nikdy neuvidíte. Takisto sme videli niektorí ľudia, ako si vyťahovali z krabiček jedlo a proste prišla opica, schmatla to a ušla. Toto je opičí wellness. Sranda, ako sú zvyknutí na tých ľudí. Mm. Nič úplný ignor mod proste. Mm-hmm. Čo, aký fajt. Sorry. No a tu majú opičky obedík. Sú tu rôzne mapky, na základe ktorých sa viete navigovať tak, aby ste nič neprešli. Teraz sme vlastne prešli point, sa to volá, že Nature Reserve.
kde boli 4 rôzne cesty, ktorými sa človek môže vybrať. Sú aj podľa náročnosti a sú aj podľa informácií a toho, čo vlastne tam chcete vidieť. Ono sa treba pozrieť, lebo toto je v podstate spoplatnená časť. Tuto nám skenovali QR kódy a tým, že sme kúpili tú lanovku aj s týmito atrakciami, tak to vlastne máme všetko v cene. A ešte možno dobre spomenúť, že sa dala kúpiť lanovka aj s delfínmi. Ježiši, fajt. Naháňajú opice. Riadna divočina to tu je. Hej, treba byť pozorný, pretože proste človek len tak sedí, nič sa nedie a zrazu vybehne opica a začne niečo robiť, alebo sa začne naháňať, alebo možno začnú byť zaujímavé pre nich batohy a tak ďalej, takže treba byť pozorný. Ale tie výhľady sú tu fantastické. No čo, neľutuješ, že sme sa myšli? Absolútne, čo si, hneď by som išla aj zajtra. Tak, tuto sú riadne schody, ktoré niekam vedú. Oh no. A to je prírodný bazén pre opice? Neviem, možno. Oni papajú všetko, čo aj ja ľúbim. Šalát, mrkva, pomaranče, kukurica, jablko, to všetko ľúbim. Toto je reštaurácia pre opice. Takže ak sú náhodou jedzivami nejaké opice, je to aj pre vás reštaurácia. Ja som jedna. No, poďme pozrieť hore sem. Takýto výhľad ďalší. Holka sa s ňou verice fotila a opica prišla, zobrala, odzipsovala jej vačok a vytiahla z tej sladkosti. Nie. OK. Normálne, čo sú také jojo cukriky gumenné. Sme sa zrazu ocitli ako v pralese. Taká džungla, no? Tu sa nachádza nejaké miesto, kde sú zjavne nejaké pekné motýle, čo ma veľmi fascinuje. A poznám iba tohto jedného, to je vidlochôd feniklový. Prírodopis 6. ročník. To máš dobrú pamäť. Uh-huh. Že tuto za nami boli dve možnosti, kade a lísť. Dostali sme sa na takéto rastceste. Cesta dole vedie k tej takej známej jaskyni. A cesta hore vedie na dve veci. Jedna je O'Hare Battery a druhá je Douglas Path. A v podstate obi dve tie cesty sú takého vojenského charakteru. A je to veľmi, veľmi, veľmi strmé, takže sme sa rozhodli, že si pozrieme tie zvyšné veci. A proste vydáme sa do tej jaskyne dole. Už ste niekedy videli tabulu, že pozor motýle? Ja ešte nie, ale musím sa pri nej odfotiť. Takže pozor lietadla, pozor kravy, to áno, ale pozor motýle. Aj srny a takto. Blížime sa do tej jaskyne. Pri vstupnej hale do jaskyne sa nachádza aj takáto pekná reštaurácia s obchodíkom. No tak welcome. On the receipt, if you scan this in a few minutes, you can download it all onto your phone, okay? Okay. Thank you very much. So you have 30 days. Yeah, perfect. Perfect, yeah. Thank you. Thank you, mate. Thank you. Si môžete dať vyvolať fotky. Bola tam taká cena, akože podľa nás veľmi dobrá. No, perfect. Že ukázal proste 7 fotiek, kde vás tu odfotili s green screenom a potom vám vlastne dali za vás pozadie, tak veľmi pekné zaujímavé fotky. Tak 15 libier stálo, keď chcete všetkých tých 7 fotiek digitálne. A 16 libier stálo, keď chcete mať 3 fotky, ktoré vám vytlačia. Také ako magnetky, ako na kľúče. A takisto aj všetky tie fotky digitálne ešte. Ešte máte bločík, kde vlastne máte QR kód, kde si stiahnete tie fotky. Áno, to teraz doniesol, že máme bločík, tam je QR kód, na mesiac tam budú fotky, ktoré si môžeme potom stiahnuť. Tak ako klobúk dolu, podľa mňa ako tá cena je fakt akože veľmi dobrá. Počas čakania na to, kým vám to vytlačia, tak vás pekne posadia do takéhoto malého amfiku. A pozeráte sa na takú krásnu light show, tak tu vám teraz môžem pustiť.
Ešte len tak pre informáciu, tak na Tenerife sme zaplatili 15 eur za jednu fotku. Tu sme mali za 16 liber 3 fotky, magnetky a všetky fotky ešte digitálne, takže ako super. Vážení, musím vám odprezentovať, že prečo som oficiálne sa rozhodla tohto Robuša pomenovať Kablik. Pozrite sa, tak my sme tuto dakde úplne v prdeli na Gibraltári, niekde skaly, hej. A on zistil, že sa mu vybíja mikrofón, aby ste nás dobe... No? Tak on to prepojil s externou nabíjačkou. Musím sa napojiť trošku, lebo tento sa skôr vybíja, ak ten druhý, asi viacej rozprávam alebo čo. Tak sa musíme napojiť, aby ste mali dobrý zvuk. Chápete to? Ja som stratila slova. Hovoríme, zastávame, hovorím najprednejšom vrecku. Vyťahni prosím ťa nabíjačku a biedy kablik. No a teraz tu budem chodiť ako pacient. Ďalší pekný výhľad. Ale dažde už vo vzduchu. Hej, už to je cítiť? Mhm, ja to cítim. Týmto nosom. No len dovie, čo ty cítiš. A ešte mám taký vylepšovák, aha. Čo si si... Aha. Dobre, nemusím držať nabíjačku. Mister Kablik. Je pravda, že tieto mikrofóny som nemusel ešte takto za jazdy dobíjať, ale proste sa vybíjajú a nechcem, aby sa úplne vybili a potom ich nebudeme môcť použiť. Ty tu je normálne premávka. Prosím? Tu je normálne premávka. Mhm. Tešíš sa na Windsor Bridge? Ja už idem. Ja neviem vôbec, či sa mám radovať alebo byť nešťastná z tých kopcov. To mám takú zmiešanú emóciu, vieš, ako žena pred kramami. Mix hormónov. A ideme na Windsor Bridge. Jak sa to hýbe? Wow, cítim, ako sa to hýbe. No Lasa, choď prvá, že či to je pohode, ja poviem za tebou. Vieš, ja nemám rád tieto veci, čo len tak visia na nejakých hlankách. Ja ťa budem držať za ruku. No choď prvá. No čo, aké to je? No poď. No dobre. No poď. Ja neviem, ja to ako... Tieto všetaké lanovky, lanka, to není pre mňa. No ale idem. Ak sa to hýbe. Ale ak sa bojíš, tak podľa mňa môžeš ísť aj dokola. No bojím sa, ale chcem to vyskúšať. Poď, daj mi ruku a ideme. Že sa nemám pozerať dole, hej? Devčiny, ciknúť vám z dientko? Ciknúť nám. Dobrá. Dobrá. Juž? Juž, ciknujeme. Spravdite? Proše. Toto je to dielo. 1903. Ale tu dielo je a tam nebolo. A musíme ísť naspäť ešte. Tak poďme. Zase naspäť. My sme išli z dvou stranou, mali sme prísť tady to a ísť tady. A teraz ešte raz musíme ísť na ten most. A to kde nemôžeme ísť? Tady sme sa... Tam sú zase nejaké schody, pozri dole. A čo tam je? No. Poď, musíme to zistiť. No dobre. Bye walk. Nahlas vyslovujem jednu požiadavku. Prosím ťa, pán Robert, mohol by si ma tu stratiť? Ja by som no, určite. Aha, ja tu mám už aj bývanie. A kto mi poperie veci? Pračovňa. To je pravda, no. No. A máš bývanie? Aha. No, pozri. No, ale tu občas aj prší, potrebuješ aj strechu. Naťahnem plachtu. Naťahneš plachtu? Kávu, čaj, rum. Rum nemáme, daj si kávu. Ani kávu kávičku by som si dal. Ani kávu nemáme. No ale pekný výhľad by si mala z domu. No a tu mám aha občerstvovaciu zónu, však ja tu bufet spravím. No to je tvoja záhrada? No, pozri sa my garden. To sú nejaké ďalšie schodíky. Máme tu ďalšie dve menšie opičky. Máte tu wellness. Môžem sa postaviť do rady? Platím v hotovosti. Áno, áno. My by sme potrebovali obrať. Bohy. Aby sme objavili novú značku. Predtým boli motýle a teraz sú hady. No, krásny výhľad sem. A krásny výhľad tu. Runway. Odtiaľ sme vlastne prišli.
Hen tam, čo je ten prístav, tak tam parkujeme. Tam to už je Španielsko a tu je Gibraltar. A to som ja. Tuto dole je ten Múriš hrad, na ktorý sa pôjdeme tiež pozrieť. Stretli sme tu aj Slovákov, ktorí sa tadyto viezli takým 8-miestnym taxikom a povedali nám, že stojí nejaký 25 ečok a vlastne vás takto prevezie, že pokiaľ by ste mali problém, že by ste to nezvládli prejsť, tak je tu aj takáto možnosť. Tunely druhej svetovej vojny. Pri vstupe do týchto tunelov z druhej svetovej vojny sú tu takéto helmy a tie musíte mať z nejakých bezpečnostných dôvodov obranných. Tak to sú ako riadne tunely toto, že? A pozri sa, čo je tu. Ukáž? Ty kokos. Ty ve, to je strašne veľké, ale toto. Je tu strašne veľa častí, ktoré sú zavreté, že sú tam reže. Ale ako aj tak, ako super, super skúsenosť. A toto. Bola asi nejaká nemocnica. Obávam sa, že ty máš na dnes program, večer budeš študovať, čo sa tu všetko dialo. No ja to musím vyštudovať, lebo o tom nič neviem. A ešte, že mám tu veľa helmu. Ty to kde si sa dostala, prosím ťa? Dobre, čo? Pozri. Jokes balkony. OK. No tak to si zabila. Na balkóne je skale. Na výlet len so mnou. Tak tie tunely boli ako celkom zaujímavé, musím uznať. A ešte nás čaká tento hrad alebo zámok. A potom už cesta dole. To bude vstup. Kráľovná Charlotte? Vyzerá to tak. To som pozeral ten seriál na Netflixe. Ona mala vlastne africké korene. Len tam sme boli, tam je tá lanovka a z druhej strany sme my vlastne prišli. Pecka. Vítajte. Otvorené? Áno, pozor na hlavu. Dobre. Hore, lúk dole. OK. A dole sa už ísť nedá, lebo tam sú tie schody zjavne v dezolátnom stave. Áno, tu je nejaká. Takže tu je mraža. Branička. Ale hore sa dá ísť, ideme hore. Ideme to pozrieť. Dávaj pozor na hlavu, lebo to trčí. Fíha. Čo si našla? Pozri, tu môžeme aj tancovať. Oj, ale urobili to pre malých ľudí. OK. Vlajka, výhľady. Perfíš. Strašne mi svieti zraz do očí. Tam bola tma, tu je svetlo. Veľký nepomer. Ale super, no. Kedy už budeme tam? No, vydáme sa na tú cestu za chvíľočku. Ste náhodou potrebovali niekedy v živote žiť na mieste, kde potrebujete mať schody? Tak kľudne príďte na Gibraltar. Tu nemáte problém so schodami, je tu asi milión schodov, alebo tak nejaké. Tam schody.
tam schody až úplne takto hore. Asi, a tu ďalšie schody. Asi normálne ako až z hora od toho zámku vedú schody dole do centra. Tak to sme sa vybrali a ideme. Ja som fakt ďačný, že idem hore schodmi, ale že ideme dole schodmi. Ešte aj táto ulica sa volá, že Castle Steps. Konečne kavička. A viete čo, už sa blížime aj ku koncu tohto videa, ale ešte ho neukončíme. Ešte vám ukážeme pár záberov, ako vyzerá Gibraltar, aj z dola, nie iba skala, a potom to ukončíme. Dostali sme sa na takúto peknú nákupnú uličku a Katka už ide pozrieť magnetky. No, tu máme za 2 eurá. Dávaj. Aké pekné celkom, že? Áno. To je zaujímavé. Táto je tiež super. Lasočka, zajtra ťa pozývam na kostičku. Ale tu je kosta. No, toto je dobré miesto. Zajtra sem prídem na dobré vanila latte. Toto je dobré miesto. Máme brndu obľúbenú anglickú. Lebo ty si dáš brndu a tu je hneď zlatníctvo. Ja si dáš brndu a ty pôjdeš ďalej. Obchodík veľmi pekný, pekné veci, ale made in China, 100 liber chcú za tielko. Nehrozí. No čo, vypadalo si niečo? Také schody hore sú tam. Hej? Hey, nie. A čo, máš nejaký appointment? Nie, tam sú nejaké masáže alebo také niečo. Aha. A ty? Ja mám appointment, aha. Čo? No, zajtra o 11:00 sa idem ostriať k barberovi. Ale houby. No, jasne, jasne. Ja musím zohľať appointment. No, tak to nejak vymyslíme. A Kosta je tu, zajtra si tu dáme kavičku asi. Áno, pozývam ťa zase. Ale to neviem, či bude do videa už toto. Gibraltaru asi stačí, ale budeme určite dávať niečo na Instagram, takže ak nás ešte nefollowujete na Instagrame, tak nás čeknite domov, počiarkovník na počiarkovník v kolesách. No a je jasné, že v čase, kedy budete sledovať toto video, tak už nestinete si dať, že zajtra na Instagram a čekovať to. Ale dávam to do highlightov. A dáme to do highlightu na Instagram, takže kľudne, ak tam pôjdete, tak tam nájdete highlight, že Gibraltar, a dáme tam nejaké storička aj tuto z mesta, vlastne keď to pôjdeme trošku pobehať zajtra. Chápete to? Ja som na tom runway. To je proste úplná pecka, fakt ako zažitok. Že musia zavrieť runway, keď ide lietadlo, aby ľudia nemohli prechádzať. A že vraj, kedy si to aj o to chodívali aj auta, ale už to zrušili. Auta to vlastne obchádzajú. Teraz sú tu kolobežkári, cyklisti a ľudia. Tak, priatelia, sme naspäť v Španielsku. Ďakujeme za sledovanie tohto videa. Pre mňa to bolo veľmi kľúčové video, pretože som fakt túžila dlho navštíviť Gibraltar a splnilo sa mi to. Áno, a hlavne, že to máme aj na videu sami pre seba. Vieš, že sa proste za 10, 20, 30, 40, 50, 150 rokov na to môžeme pozrieť. Keď budeme toľko žiť. No, tak dúfam teda, že sa vám to páčilo a dajte nám kľudne nejaký komentár. A pokiaľ sa vám to teda ľúbilo, môžete nám hodiť like, povedať niekomu o našom kanáli, pomôže nám to trošku raz, aby sme sa dostali viacej medzi ľudí. A na nové miesta. A na nové miesta. Tak sa majte krásne, užívajte ešte sobotu, ak pozeráte sobotu, a keď nie, tak užívajte akýkoľvek deň, ktorý pozeráte. Ahojte! Čau, čau!